Za čo nás máte, pre pána kráľa? Za čo vás majú, to mi je jedno. Neviete čo? Čo dávajú tam? Porno, alebo čo tam pozeráte, prosím vás? Tak sa tvárite, nudím vás, čo? Lezem vám na nervy, čo? Otravujem vás, čo? Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predsedajúci, vážený pán minister. Dovolte mi k tomu vystúpiť. Taká zvláštna chvíľa, neviete, je 15 hodín, je pol štvrtej. Ešte neviete, čo idete robiť? Ja vám to teraz poviem a o 17. za to zahlasujete. Nie sú tu kamery, je tu jedna kamera, ale to prechádza bez záujmu poslancov, bez záujmu médií. Viete, čo idete robiť? Idete schváľovať atomovú elektráreň. A teraz nekecám, ja vám to vysvetlím. Idete schváľovať atomovú elektráreň zvláštnym spôsobom, za zvláštnych podmienok. Nevedeli ste o tom? 1,5 hodiny. Len preto, že Ondrej na to upozornil, dostal, pretože som si to ja prečítal, to o tom budete vedieť a o 5:00 idete za to zahlasovať. Inde, keď sa robí nejaké stavebné konanie, že bude niekde atomová elektrárna, viete, čo sa deje v iných krajinách? My sme tu normálne jak stádo volov, prepáčte za ten výraz, tak s nami jednajú. Už viem, prečo to potrebovali tak urobiť. Aby si nikto tú spoločnú správu nepozrel. A ja som si ju pozrel. Skúsim to pochopiteľne vysvetliť, že čo tam robia, a mal som enormne krátky čas. Asi to bol zámer. Nepotrebujem. Pozrite sa. Enormne krátky čas na enormne dôležitú problematiku. Do starej 50-ky pchajú v tej neviem koľko bodovej spoločnej správe je asi 10-15 bodov, ktoré sa týka jadrových zariadení, jadrových stavieb. Zaujímavé, nie? Vždycky sa hovorí cui bono, cui prodeš. Prečo čo niečo robia a prečo sa to tam dáva? Viete, neprišlo to v tej 50-ke, ktorá sa mení kvôli tomu, že ešte rok bude platiť, ktorá bola niekde dlhšie. Prišlo to v pozmeňováku, ktorý som sa teraz dozvedel, že včera o 19:00 sa zjavil členom výboru. A mne ako nečlenovi výboru som si ho musel ísť vypýtať na organizačné, aby mi ho vytlačili. A dočítal som si, keď som si to zbežne pozrel, že naozaj tam upravujete problematiku jadrových zariadení v inom rytme, iným spôsobom, ako sa to robilo doteraz. A dokonca ešte definujete, že to, čo teraz chválime, aj po prijatí nového zákona bude platiť a dlho platiť a všetko sa dokončí podľa toho, čo teraz o 5:00 za čo zahlasujete. Nemáte pocit, že by sme o tak vážnej problematike ako stavebné konanie jadrových elektrární mali tak trošku ako keby, aspoň trošku viacej rozprávať? Či naozaj to je nič? To je garáž, to je budka pre psa? Nemáte pocit, že nehrajú s vami fér? Za čo nás máte, pre pána kráľa? Za čo vás majú, to mi je jedno. Lebo vy ste tu také jak tašky. Nosíte, stojíte, čumíte, nerozumiete, ale hlasujete. Prepáčte mi za ten výraz. Ale ja som hrdý opozičný poslanec. Somára nerobte. Prečo mi predkladáte správu, ktorá v 15 bodoch upravuje problematiku, vnáša úplne nový vstup do toho, ako sa povolujú atomové elektrárne? Prečo to vkladáte? 13 minút o tom rokujete na výbore a za 4 hodiny o tom chcete rokovať. Kde takáto problematika sa v civilizovanom svete, viete, ako rieši? Viete ako? Úplne ináč. Kopu mladých ľudí. Viete, povoliť jadrovú elektráreň nie je sranda. Ale na Slovensku je všetko možné. Nezaujíma vás to ani trocha? Nemáte z toho taký blbý pocit, že prečo je to tak? Prečo sa tam zjavil bod? Viete, že to nie je, že to tam bolo a teraz to menia, alebo upravujú, jak by povedal pán Gašpár, hej, že teda cizelujeme text, gramatická úprava. Nám tu prišla 50-ka zmenená a oni neupravujú v tej zmenenej, ktorú tu mali, oni dávajú nový bod. Úplne nový bod. Doteraz sa o tom vôbec nerozprávalo, teraz tam vkladajú nový bod. Nový bod, ktorý hovorí o tom, že ako sa upravuje povoľovanie jadrových stavieb. Z odôvodnenia vám prečítam, že dokonca, že upravuje sa osobitná možnosť vydania a rozhodnutia o umiestnení stavieb jadrového zariadenia a stavieb súvisiacich s jadrovým zariadením tzv. Obálkovým prístupom. Aký je obálkový prístup? Vie niekto, prosím vás,
aký je obálkový prístup. Ja neviem. A ideme za to hlasovať? Kolegovia, poslanci Smeru, Hlasu, SNS, viete, aký je obálkový prístup? Takzvaným obálkovým prístupom bez presného architektonického usporiadania objektov a konkrétnej technológie so stanovením limitných hodnot. Viete, my neupravujeme niečo, čo tam bolo. Toto vkladáme aj do starej 50-ky úplne nové ustanovenie. Úplne rozširujeme paragraf, budol som si okuliare, ale toľko ešte hádam vidím. Do 39a vkladáme úplne nový paragraf. On mal 5 odsekov, my vkladáme 6. odsek, úplne nového znenia, ktorý upravuje, že ako sa idú schvaľovať tie stavby a obálkovým spôsobom. Bez určenia rozloženia stavieb. Nemáte pocit, že by sme o tom mali niekoho, akože tomu potrebovať nejaké vysvetlenie? Či nie? Nič vôbec? Pán spravodajca, vy viete, aký je obálkový spôsob schvaľovania jadrových zariadení? Viete? Neviete, čo? Čo dávajú tam? Porno, alebo čo tam pozeráte, prosím vás? Viete, toto je neskutočné, čo sa tu deje v tejto krajine. Ja tomu normálne nerozumiem. Za čo nás máte? Preboha, za čo nás máte? Ľudia, počúvajte dobre, v parlamente schváľujú jadrovú elektráreň a nemali vám tu silu povedať, že ako to idú robiť. Obálkovým spôsobom to idú robiť. Ešte hodinu to predtým nevedeli, teraz to už vedia, za hodinu za to zahlasovať. Sa nehambíte ani trochu? Nechcete sa pýtať, pán minister, čo to tam robí? Čo tam robí tá 17-ka? Bod 17 sa vkladá ešte za tú 16-ku sa vkladá aj 17-ka, ktorá už v dikcii, ktorá bola, mení ustanovenie, že vnáša nový pojem, že jadrové zariadenia, rozhodnutie majú platnosť 5 rokov. Doteraz tam nebolo nič. A teraz to rozhodnutie bude mať platnosť 5 rokov. Čiže všetko, čo sa rozhodne v tejto veci, pri tomto prípade, bude platné 5 rokov. Doteraz ten zákon to nemal, neriešil. Doteraz to tam bude mať. Čo sa chystá? Chystá sa jadrová elektráreň. Možno je to dobré, ja to neviem teraz v tejto chvíli posúdiť, ale preboha, nemáme ľudia, poslanci právo o tom niečo vedieť? Nemáme právo o tom diskutovať? Za čo nás máte? Článok 39 spoločnej správy, ja neviem, kto je v tom výbore, pán Mego, vy ste v tom výbore, čítali ste tú spoločnú správu? Tak sa tvárite, nudím vás, čo? Leze vám na nervy, čo? Otravujem vás, čo? Otrava som hrozná, čo? Už to dávno mohlo byť vybavené, čo? Prepáčte, ospravedlňujem sa, hlboko sa vám ospravedlňujem. Že si dovolím namietať, že idem schvaľovať jadrovú elektráreň a pýtam sa, aspoň dačo k tomu, nie? Či nič? Nič, čo? Sranda. 39 hovorí, že všetko to, čo sa v tomto kontexte schváli pri tom jadrovom zariadení a stavieb, tak ja len dúfam, že to je atomka, lebo to môže byť aj odpaľovacia rampa, ja neviem teda, že či, ale dúfam, že nestávame tu odpaľovacie sila niekde, ale že to hovoríme o atomke. A tá nový článok 39, viete, pán Mego, ne? Máte to prečítané, ne? Viete presne, o čom hovorím, ne? To zacitujete. Viete, o čom hovorí ten článok 39? Hovorí o tom, že všetko to, čo teraz schválime, v tom znení, ktoré schválite za hodinu, bude platiť do 2027. To znamená, ergo aj po prijatí toho, ak sa možno príjme, nepríjme, nevieme, či sa príjme nová, tá 201, ten nový stavebný zákon, nevieme, ale už teraz vieme, už teraz to máte v tých ustanoveniach, že toto všetko, čo teraz sa pri tej jadrovej elektrárni nastaví, toho sa už nikto ani nemôže dotknúť, lebo to všetko bude zabetonované. Nemáte pocit, že by to stalo za nejakú debatu, že porozprávať sa o tom? Nechcem byť nejaký patetický, pán minister, ale poviem to, hej, takto sa na Slovensku schváľuje atomka. 15:30 sa to poslanci dozvedeli, 17:00 za to záhlas. Alebo sa dozvieme, že ste vedeli, dáte Glukovi, pošlete SMS-ku a ten povie, že on vedel, že je atomka je super a bude a pri Terchovej. Ja neviem, viete, že čo máte prichystané, hej? Že, ale my nevieme. Ja neviem, ja som sa to fakt z tej spoločnej správy dozvedel, že niečo sa ide diať.
Čo s tým? To je úcta k ľuďom, občanom? Ku mne nemusíte, ja si vôbec nejak prosím, hore dole. Ale k ľuďom, k občanom, že majú právo teda vedieť, že sa ide upravovať proces schvaľovania sárni? Není fér im to povedať, že ideme to meniť? A zásadným spôsobom. Novými ustanoveniami, predĺžujú sa dĺžky. Upravuje sa to zásadným spôsobom. Pozrite sa, pre mňa, za mňa, tak si tu žijeme, takto tu ľudí zaujíma, Mirnix, Dirnix. Keď sa mňa bude niekto pýtať, že prečo je pri Terchovej atomka, alebo prečo ja neviem, kde je atomka, tak ja poviem, viete čo, ja som tam vtedy, to ešte hádam, bude na internete, ak to nezmažete. Hej, ja som vtedy na to upozorňoval, hovoril som o tom, nikto nič. Čo ja som mohol viacej urobiť? Čo som sa tu mal upáliť? Viete, akože ja naozaj využívam tie možnosti, čo mám. Vidím, že tu pána spravodajcu otravujem. Ten už má všetko prichystané, šnúru hlasovaciu má nachystanú. Proste atomka musí byť. Dneska o 5:00 si to schválite a niekde majú plné chladničky šampanského, že proste je to dohodnuté, je to vybavené. Skoro si to nikto nevšimol, že keby sme toho hlinu zdržali, tak si to vôbec nikto nevšimne. Ondreja dostal a keby nebol zavrtal do toho, tak si to vôbec nikto. Tak to bolo prichystané. Super to bolo prichystané a trošku sa to žvejklo. Nech sa páči. Nech sa páči. Zahlasujte si za to. Ja som cítil povinnosť na to upozorniť. Ďakujem pekne. Na faktické poznámky bude reagovať pán poslanec Alojz Hlina. No, preto to ešte rekapitulácia, že meníme zásadným spôsobom stavebný zákon v rozsahu toho, ako sa povolujú jadrové elektrárne, úplne zásadným spôsobom, na základe spoločnej správy z výborov, ktorá bola predložená včera večer o 19:00 a dnes sa o nej rokovalo 13 minút na výbore a dnes som si ju o 3:00 prečítal a o 5:00 ideme hlasovať. A v rozsiahlých zmenách o tom, ako sa schvaľujú jadrové elektrárne, v niekoľkých bodoch, úplne nových ustanoveniach, sa dočítame okrem iného, že sa budú schvaľovať tzv. Obálkovým spôsobom. Doteraz som sa nedozvedel, čo to je, ale je to tam, čiže za to chcete zahlasovať. Mám pocit, že to je tak zásadná vec, že by o nej mala prebehnúť nejaká diskusia. Nemyslíte? Naozaj si to nemyslíte? Aj poslanci, ktorí ste. Možno to už máte všetko dohodnuté, možno už niekde bude tá jadrovka, ale neviem, podľa mňa to je hrozné. Cítim sa, ja za vás blbo a ja viem, že obťažujeme, otravujeme, tu na pán kolega veľmi vplyvný to člen Smeru proste tu naznačuje, že že neotravujte. Ja viem, že demokracia vie byť obťažujúca, ale ešte stále sme v nej a buď k nej máme úctu, alebo nemáme úctu. Ja si dovolím tvrdiť, že dneska by mali horieť internety o tom, že čo sa ide schváľovať, alebo že čo to Smer ide schváliť v oblasti jadrových elektrární na Slovensku.